videa, dneska si ideme zahrať Adasty Trip. Kámo, dneska sme do reči, to je moje intro. To je moje intro, hej, to je moje... Hej, dobre. Ľudia, čaute, dneska si ideme zahrať Adasty Trip s mojím kamarádom Martin. Mojho videa, Hej, proste, poviem to takto. Adasty Trip, proste taká hra. Mama to vysvetlí ten No, takže ja vám chcem povedať to, že tento týpek more, ten Martin, je youtuber tiež. Takže preto sme naraz povedali to intro. Takže to je všetko more, ale dajte like, odber, ty si degeš kamo, daj to like more, exit. Ty si dobrý. No. Takže dajte like, odber, všetko more, napíšte komentár, že či mám dať aj to. Hlavne odber ľudia. Hej, keď nedáte odber, skapite do rada. Hej, keď mne nedáte odber, lebo ja som tomuto typkovi more, tomu Martinovi, pomohol a chcel ma spomenúť, že vraj toto, ty vole, že vo videu a ani raz ma nespomenul. Ale čo vy, buby? More, kde si išiel? Kde ja? Však ja sa išiel na pajanty. Aha, tak to je divné. Říkam Fields. Ja už hrám? Ja si zoberiem AKčku. Ne, to je za 99 robuxov, ty degeš. To je drahé. Hej, nič nerob, lebo ty to nevieš hrať. Ja to viem hrať. Hej. Ale to garáž. Čakaj. Nie, toto je. Toto je elektrotyp. Toto je normálne, že Tesla, ideme do Prahy. Zatvárame. Tak. Ty vole, tam sa pomaly olej vylial v tom motori. Toto je elektrotyp. Čo je toto? Prosím ťa, že čo je toto? Radiátor, polož mi to. Ale to je do auta radiátor, polož mi to sem. Ty to nevieš tam dať. Ja to viem? Aha, pozri. Musíme tu najprv... Tak, No ukáž. tak. A dáš tap to place. Ty si pekný, degeš. Som dobrý. A čo je toto? Ty vole, ani mne to nejde. A už ide, haha. Ty kam to dávaš? Ty nevieš to fakt hrať. Ja neviem prečo. Ty vole, to je tuning, elektrotický tuning. Hej, ja neviem, YouTube mi povedal proste, no, ja som chcel vydať, že 15-minútové video. Viete, čo mi to ľudia urobilo? Viete, že mne to urobilo to? Ty vole, že mi to vymazalo z YouTube. Takže ja môžem iba 9-minútové a 8-minútové videá robiť. Kámo, tak to ma že hrozne, že nasralo. Takže... Ale akože to je to isté. Lebo ja som natočil s mojím iným kamarátom na východe video. A proste 3 videá mi to neužilo, že jedno bolo 20, tam bol hore hamburger. Burgír. A ja viem, na čo je toto. Tak, a dáme view. A ja to spátam. Ty to nejedz, lebo umreme od hladu, tu môžeme aj... A ja chcem papať. A burger. Tak si ho more chod do Mekáču. Aj tu je burger hore. Dobrý. Nechaj ho tam, lebo zdechneš do rána aj ty. Hamburger. Nero, opováž ho zjesť. Môžem? Nie, prosím, ale ja umrem, ja mám strašne malú hunger. Dočkaj ti, daj. A, pitie. Degeško. Ty môžeš všetko, ja tu umrem, ty vole, že od hladu. Nechaj to tu, lebo ty... Budeš ma počúvať? Rob, rýchlo. Rýchlo. Čak už to je urobené, ty mudrland. No, ty rýchlo, Hansvaj. Dobre, tu vyšiel. Daj sem tú pištol okamžite. Nie, ja ťa zastrelím. OK, more, ale bude nikdy sebo natáčať. Dávaj. Dávaj. Koho chceš strieľať? What the fuck? Tvoj mám. Môžem ísť... A pozri! To neber! To je na hovno vec. Na tú graf? Ale tam môžem sadnúť a tam môžeme naložiť veci. No nemôžeš, lebo ťa to zabije.
Tak tu plase? Ty si tegeš. Aj, Dobre. tam nemám kolesa. Je to zbytočné. Tu sú kolesa. To ríči zdržava video. Nevadí. Aspoň sa ľudia majú už čím baviť. Potom ty vole. No nasadaj, ja ti otvorím dvere. Nasadol som. Rýchlo ty vole. No, nasadol. Ale sem dovnútra. Jaj? Ty si dobrý. No, ja ti otvorím more dvere, jak kráľovi Ja mám uhni. otvorené, aha, pozeraj. Ja som otvoril dvere. No a tam more sadni si, že tap to sit. A prosím. No. Na zatvor. Som mladý pani. Čakaj len mňa. Furt tam prejavé do proste pukna. Tam od tebe sa strašne sekáš. Ty vole, motor naštartovaný. Jebaj! Ja vidím úplne bielo a za chvíľku také modré, zelené. Ale tam som mohol sadnúť. Môžeme tam dať väčší burger. Burger! Ty si ho nezožral? Zožral. Ty si dogeš. Ja tu umrem na hunger. Musíme nájsť papať. Papa. Musíme nájsť bez pomocou ľudia. Tebe vypadla pištol? Nevypadla. Som sa spakla, to bola vidieť akože na sedadle. Ne, ja som vystúpila z auta. Ty si dobrý. Nie. Dobrý. Nie. Sorry. Ne. Ne. Čakaj, prídem za tebou. A vieš to šoferovať? Zastavilo to auto? Áno, zastavilo. Fakt? A fakt ide za tebou. Sweet. Ale ja šoferujem. Tak čakaj, ja idem na spolujazd. Ja už som tu, ale ty vole. Ľudia, toto je najlepšia vec na svete, prosím, byť spolujazdec. Ty vole, a ja som najhorší jazdec. Tak? Hej, píšte mi do komentáru, že či tie videá vlastne pozeráte, lebo väčšina jedno to video. Lebo toto sú také nudné videá, že to aj fyzio by ste radšej pozrieť. Tak, to je pravda, bracho. Poď už, bolo tam sadnem. Ty kokos, ty tu. Ivo, ľudia, to je ako čo keby tam bola bomba. Ľudia, vidíte? Jak som to spolujazdec, že mu pomáham. Ty vole, wow. Rýchlo na ťa zastavím. Mamaka, to helná. Mám 600 metrov odjazdený, jo. Ty vole. Je tu dačo? Aspoň tých 1000. Ty si degeš. Ja som mal ručnú. Yes. Ja som mal ručnú. Ty si degeš. Ty si ko. Tam je ten. Aha, rádio. Aspoň tých 1000 metrov môžeme dať. Aha, no tak ty stojíš tam 12 gigantov. Ja som zas vystúpil. Ty si fakt dement. Hej ľudia, toto video už musí končiť, kámo. Nemusí. Ja som našiel taký dom. No, dúfam, že tam narazíš. Daj ručnú brzdu. Nie, čakaj, už dávam. Nie. Dobre, zadal. Však som dal. Hej, Maťo. Ty vole, ja umrem. Na túto búrku ja umrem, lebo tu sa dá umierať aj. Kam toto čo je? To je búrka. Zostaň na aute. Ja už to uberá životy. Ty neuberá? Neuberá. Ja už som pri tom dome. Tam budú zombíci. Hej ľudia, toto video už musí končiť, lebo kde to YouTube môže YouTube mi zakáže, že ty vole, že také dlhé videá. Ľudia, tak čaute, no, rozlúčim sa s vami s resetom.
Tak čaute ľudia, dajte odber, dajte like, koment, či mám urobiť part 2 a to je všetko. Tak, čus!